najnovšieho výskumu agentúry Markant sa predseda Slovenskej národnej strany Ján Slota zaradil medzi politikov, ktorým poklesla dôvera občanov. Tento trend zrejme líder národňarov nezmení ani svojím posledným verejným vystúpením. Na piatkovom zhromaždení občanov v Kysuckom Novom Meste Ján Slota slovne napadol americkú ministerku zahraničných vecí Madeleine Albrightovú a veľmi bojovne sa vyjadril smerom k Maďarsku. My pôjdeme do tánkov a zrovnáme Budapešť, povedal. Na stretnutí sa zúčastnili aj poslanci HZDS Ľudmila Mušková a Augustín Marián Huska. Z takmer 8-minútového vystúpenia, ktoré dnes zo záznamu odvysielalo Rádio Twist, prinášame niektoré časti. Pane Bože, pani bratia, drahé sestry Kristu, môj starý otec, ktorý bol bitý bol korbáčom, normálnym korbáčom, trstenicou. V 12. roku, starý otec mi to hovoril, v 12. roku v Lietavskej Lučke, tuto, 22 km od vás, bol bitý trstenicou za to, že nevedel povedať katolicky po maďarsky. Otče náš. Toto chceme my, Slováci, aby sa to vrátilo, aby nás vešali po kandeládroch, aby sme sa my učili Otče náš po maďarsky, tak to teda nie je. My pôjdeme do tankov a pôjdeme a zrovnáme Budapešť. My, Slováci, teraz 180 000 hektárov pôdy maďarských rokov dávame maďarským obciam a mestám. Vaši chlapci, pretože vidím, že tu sú len tí trošku starší. Vaši chlapci budú bojovať a my budeme bojovať. My budeme bojovať za svoje územia. Za metry štvorcové, za každý meter štvorcový budeme bojovať. Nedáme ani centimeter štvorcový tým hajskom maďarským. My všetci, pokiaľ nebudeme držať pospolu takto, ako pes, a budeme úder na pes, áno, tak nech nás Pán Boh ochraňuje. Pretože príde nejaká Češka, ktorá si hovorí, že je Američanka a dokonca si povie, že je ministerka zahraničných vecí, taká Albrightová, hej? A nás začne všetkých Slovanov poučovať, že aký sme my debili. Ľudia Boží, všetci sa zobuďme, zoberme sa a všetky naši chlapi, ktorí sú schopní zdvihnúť zbraň, tak sa musíme pozdvihnúť, pretože neexistuje, aby sme my boli obraní o tieto pozemky. Pani bratia, drahé sestry Kristu, zobuďme sa. Svojimi myšlienkami predseda